Je tu ďalší diel neromantickej série Programovanie s Yetim. Čaká náš ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Na stránke Vakata ma čaká v kapitole vlasy posledný level, level číslo 4. Ako vždy, začneme najskôr koreňovým elementom, je to app. Nemáme tu žiadne vlasy, žiadny stav. Funkcia app nám vráti ďalší užívateľský element, tentoraz priamo bez toho prostredníka, ktorým býva väčšinou div. Takže užívateľský element rec ako record záznam. Máme tu vlas menom počítadlo a hodnotou toho počítadla je číslo 2. Takže budeme počítať od 2. Žiadny stav. Keď sa pozrieme na tú funkciu záznam record, prijíma ten objekt vlasy. Ten objekt má jedinú vlastnosť počítadlo s hodnotou 2. Ak hodnota toho počítadla je menšia ako 0, čo nie je pravda, tak vráti div s textom hotovo. Inak sa vráti iný div. Div, ktorý bude obsahovať nejaký textový úzol. A v tom textovom úzli bude obsah, hodnota, vlastnosti počítadlo, čo je na úvod 2. Takže na stránke sa nám zobrazí text s dvojkou, potom sa nám opäť zobrazí užívateľský element rec. No, zobraziť sa nemusí, ale pridá sa do domu. Zobrazí sa vtedy, ak má nejaký obsah, čo väčšinou je pravda, je to potomok toho divu, tohoto, takže na toto plusko kliknem. Vyzerá to tu ako keby rekurzia, že v rámci funkcie record opäť voláme tú funkciu, pretože toto je vlastne volanie tej funkcie. Je to tá syntax JSX. Takže počítadlo, zavoláme to s počítadlom, už tento raz 1, pretože 2 minus 1 je 1. Žiadny stav, takže opäť sme na začiatku. Jednotka nie je menšia ako 0, takže ideme do tohto. Opäť dostaneme div. Volali sme to túto funkciu, táto bude jej dieťa. Takže div, bude tam textový úzol, tento textový úzol s takouto hodnotou. A hodnotou bude jednotka. Takže po dvojke, čo je tu, jednotka. No a opäť užívateľský element rec, potomok tohto divu. Vlas počítadlo, počítadlo je momentálne 1, 1 minus 1 je 0. Stav žiadny, opäť teda ideme na začiatok, 0 nie je menšia ako 0, takže opäť vrátime tento div. Volali sme to stadialto, tak to bude potomok tohto elementu rec. Div. Žiadny props. Textový úzol s hodnotou 0. Taká je momentálna hodnota počítadla.
Opäť sme na riadku 6. Takže potomkom divu bude užívateľský element track, ktorý má aj vlas. To vidíme tu. Vlas menom počítadlo s hodnotou 0. Urobil som tu chybu. A teraz akú chybu? Počítadlo vyzerá byť v poriadku. Tu bolo 2, 1, 0. Aha. Lenže je tu minus 1, tak to musím znížiť už na minus 1. Tak to je to správne. Takže sme opäť v tej funkcii. A tento raz táto podmienka splnená. Počítadlo minus 1 je menšie ako 0. Takže teraz vrátime tento div. Volali sme tú funkciu stadialto. Takže tu bude potomok. Div. A ideme na ten textový uzol. Hotovo. Žiadny vlas. Textový uzol. Hotovo. Virtuálny dom je hotový. Môžeme ho doslať. No a ideme vytvoriť skutočný dom. To znamená, vynecháme všetky užívateľské elementy. Zostanú tu iba divy a texty. No a vieme, že ten text ide postupne 2, 1, 0, hotovo. Začneme s týmto divom, to bude koreňový element v skutočnom dome, žiadne vlastnosti, potomok text a hodnotou bude 2. Počítame od 2, to bol tento text, ideme na ďalší div a tak stále do kolečka. Takže pridáme si ďalší div. A pridáme text. Musíme sa sústrediť, aby sme sa nepomýlili. Jednotka. Ideme na ďalší potomok tohoto hlavného koreňového divu. Nie. Takže som to zle pochopil. Ale mal by to byť div text. Sice postupuje to stále takto do boku. Takže 2, 1, 2, 1, táto 0, mala by byť tu. Áno, táto 0, že by bol ten div potomkom tohto divu. Môžeme to dať aj tak. Takže 2, 1, text bude 0. A už sa blížime k tomuto. Hotovo. K tomuto divu dáme potomok. Dáme potomka. A dáme text. Hotovo. Odoslať. Overíme si, či ten skutočný dom je v poriadku. Áno. Končím kapitolu vlasy. Na budúce začneme s kapitolou, kde budú aj vlasy, aj stav.